Jeseň je taká, že je viac dažďa, sme skôr doma, je skôr tma. Má toto vplyv podľa vás na melanchóliu alebo na nejaké smútkové stavy? Tak ono niekedy si človek posmutí, aj keď je vidno. Nie je len, keď je tma. Ako keď príde chvíľa, ale ja ho netreba pozitívne myslieť. Deň je taký krásny, keď ráno stanete a hlavne, že stanete. Takže treba len pozitívum, pozitívum, pozitívum. A vplýva na vás počasie, keď prší viacej, že je veľa viac zamračené hmla? Či všetko boli? Ako? Aj počasie, aj... A vy to máte ako s melanchóliou na jeseň? Tak, ako starší človek, no. Ešte dobre, že sme teda dvaja a deti máme pri sebe. Príde jedna, príde druhá, príde vnúčka, príde vnúk. Tak sa tešíme spolu, keď aj prší, alebo je slniečko. Áno. Čiže nevnímate rozdiel napríklad medzi létom, jeseňou? Nie. A keď by ste chceli niekoho potešiť, alebo mu odporučiť, kto je smutný alebo melancholický, čo by ste mu odporúčili? To sa ťažko povie. Ja neviem, čo každému či... poteší. Každý máme inakšie chute, názory. No, treba sa tešiť z každého dňa začatého. Poďakovať za ten deň, vlastne aj večer. Vďačnosť, nejaká taká rodinná veselosť. Nejaká pesnička napríklad vaša obľúbená, taká, čo vám zlepší deň vždy? Zelené jablčko. Či červené jablčko. A vaša? No, áno, spoločná. Hej. Máte takú rodinu, že si vy pustíte doma, spievate? No. Vždy, keď príjme aj na chalupu, tak si pustíme, aby to... Hovorím, deň je tak krásny. A každý Boží deň. Či máte pocit, keď je jeseň, že máte viac melancholickú náladu? Alebo všeobecne, či je tej melancholia smutku na jeseň viac? Ale tak ja si nerobím nič z takýchto vecí. Musíte to brať s humorom všetko a tak. S humorom sa lepšie žije. A so smiechom a tak. Ja keď idem aj do obchodu, ja nemám s nikým problém. Aj k doktorovi, nič nemám, žiadny problém s nikým. No, keď som chorý, tak som chorý. No tak volá čo mi dá, keď nedá, volá čo doma také. Skúšam a tak, no. Máte nejaké vlastné tipy na rozveselenie? No tak na rozveselenie. Už, čo ja viem, no. Však máte televízu, máte tóny, rádia, všelijaké voľa, keď to boli tie rozprávky, aj pre deti dávala, že tá Hela, to bolo také tiež pekné. A robili, a po tie nočné one hovory robili teraz v tých rádiách a tak. A inšie to je všetko. Máte obľúbenú pesničku, ktorá vám vždycky zdvihne náladu? Ale ani nie. Nie je to náladu. Keď mám náladu, tak mám náladu, keď nemám, tak idem volať von a trocha sa prejde, tak a troška pomedzi ľudí a keď prejde, tak príde domov veselý. Čiže vlastne zlepšujete si tú náladu tým, že idete medzi ľudí, medzi do prírody. Ľudí, no, to je najhoršie, keď je človek sám. My sme ešte dvaja, traja, jeden chlapec, ešte chlapca mám doma, tak no, my sem tam píli uši s týma hudbama, no ale čo budete robiť, no. Musíte to, niekedy človek je nervózny, keď niečo sa vám nepozdáva, alebo tak, takže to je také. No. Pociťujete na jeseň viac melancholie, takú smutnú náladu? Nie, ja to proste neriešim nejako. Ja keď som smutný, tak ja si to vyrozprávam doma s našimi, alebo s kamarátmi, keď sa pohádame, alebo takto, že s priateľkou, keď sa pohádam, tak... Určite je to také, že niekedy to zapríčiní aj ja, že, nie, že nechcem to tak, že proste vybuchnem, ale potom sa idem ospravedlniť. A myslíte si, že keď je treba z takéto počasie, že sú tie hmly, že už býva v noci, teda večer skôr tma, že bývajú ľudia viac smutní ako v lete? Myslím si, že áno. Čo by ste odporúčili na nejaké rozveselenie? Trávi viac času s najbližšími, s rodinou. S priateľmi, s kamarátmi, neviem, da, kde sa ísť dobre zabaviť, na nejakú diskotéku, zábavu, do kina ísť, neviem, da, kde do wellnessu ísť, alebo tak, niekde nejaká tu. A keď je niekto tak, že si myslí, že je sám, tak čím by sa mohol rozveseliť, keď je človek sám? Fúha, tak to neviem. Nejakou pesničkou treba? No, určite nejakú pesničku veselú si pustiť, alebo tak. Máte tip na nejakú veselú pesničku? No. Alebo ktorá vám vždycky zdvihne náladu? Nie, od Elánu, ona je voda, čo vám drží nad vodou.
Pekná pesnička, áno. Mávate na jeseň melancholickú náladu? Ja neviem, ja som stále taký pozitívny človek, takže ani veľmi nie. Ono je totiž štatisticky známe, že na jeseň viac ľudia upadajú do depresie, úzkosti. Máte v okolí trebárs niekoho, komu sa to stáva takto, hlavne keď sú je také ponuré počasie? Ja neviem, ja som si v mojom blízkom okolí, hlavne čo sa týka rodiny, také niečo akože absolútne nevšimla, takže ani veľmi nie. Ja sa snažím byť viac menej vždy tak pozitívne naladená, takže akože v pohode. Čo vám k tomu pomáha? Ja neviem. Možno, že celkovo taká tá moja energia, neviem. Ja sa snažím byť tak stále taká akože fajn, v kľude, takže neviem. A nejaký tip trebárs pre niekoho, kto nemá možno toľko tej pozitívnej energie, čo by ste odporúčili? Na takú melanchóliu, smútok? Ráno stať, povedať si, že tento deň bude krajší, zahodiť všetky starosti a vykročiť aj späť. Máte trebárs nejakú pesničku, ktorá vás zaručenie vždycky rozveselí? Ani nie. Nie. Ja som viac menej tak, že akože mne to je jedno, aká je to pesnička, ja si rada zaspievam, takže akože úplne v pohode. A tým, že som možno že chodila aj do folklórneho súboru, takže ja to beriem tak, že mňa hociaká pesnička poteší, takže nie, úplne jedno. A keby na vás teda prišiel nejaký smútok, tak išli by ste rýchlo sa rozveseliť niečím, alebo by ste si možno trošku aj ten smútok vychutnali, alebo ako to mám nazvať, možno ho tak pripustili? Možno, že skôr, že by som to tak ako, asi skôr pripustila. Nešla by som to určite niekde vypúšťať, možno, že niekedy aj dobre, že človek sa uzavrie trošku a že nejaký 10-15 minút, alebo keď nie je aj celé popoludne, že je doma sám, takže to možno, že každému pomôže. Takže viac menej tak, no a hovorím, keby takéto aj niečo prišlo, tak radšej budem chvíľku možno, že doma a potom zavolám dcere alebo idem za vnúčkou a už je zase ten deň krajší. Čiže obrátiť sa na blízkych tak, potom. Asi tak.